priatelia a budúci návštevníci Slovenskej filharmónie. Rád by som vás pozval na koncert, ktorý je naplánovaný na 21. mája o 19. hodine v Redute. A podľa všetkého by mal byť dokonca aj za účasti skutočného obecenstva, aj keď v obmedzenom počte. Okrem toho by mal byť k dispozícii aj živý stream na stránke stream.filharmonia.sk. Takže ak sa nebudete môcť zúčastniť osobne, pozrite si nás online. Na programe budú slovenské tance. Nebudú komplet, bude to len výber, ale verím, že spolu s mojimi priateľmi, solistami Marianom Friedlom, Borisom Lenkom a Stanom Palúchom budeme mať veľmi príjemný zážitok. Teším sa na vás.